Hedino, a ty odchádzaš? Jeda, no to som zás dopadol, ja pekne budem za chvíľu v tej mojej strane sám. A koro, jak som sa lakol, čo to tu je, aký škrčok pojebaný trol? Hej, s kým sa baví, sedliak? Ja som založil tú stranu, kde ti Hegi odchádza. Ale samozrejme, nejdu, Miky, no ja som sa ťa lakol, kurva, oh, jaj. No Hegi, čo ty na to hovoríš, kurva, však si normálne, ty normálne odchádzaš odo mňa, si normálny. Hegi, no počúva, to je taktika. Budeme mať dve strany, potom sa spojíme a možno, že aj vyhráme zas. Ha! To určite! Už len vás by ho mal dovolil obidvoch, kurva. Ticho buď, ty paklič krpatý. Môžeš byť rád, že som ťa nechal v kľude odísť z tvojej strany. Len sa ty do mňa nenavážaj. Lebo ťa chytím a zakrutím ti krkom. To by som chcel vidieť. No, kľud, chlapci, nehadajme sa. A čo si to hovoril, jak sa to potom spojíme, či čo? No však akože odídem, teda naozaj odídem do tej modrej koalície, vieš, a tak podobne, jak to spravil Fico s Pelem, víš, akože dve strany, ale oni sú ináč furt spolu, chápeš? Tak aj my tak budeme, no. No ľahké, kurva, všetci to tak robá. Keď ma náhodou ľudia zvolia, lebo mňa majú radi, mňa majú velice ľudia radi, aj mňa ináč, aj mňa, Hegi, akože my sme obľúbená dvojka, kurva. Ha! To ozaj, budeš ticho, ty škrčok. Čas zaklincujem do zeme ešte vás, jak si. O, aké si ľadské reči, no, keď mu spravím stranu, potom sa mu mudruje a sám si nevie navyberať podpisy, kurva. Ale čuž už. No, Iggy, odčúvaj ma, tak potom, normálne, keď nás volia, lebo však nás majú radi, jak spomíname tu, víš? A sa spojíme a zás budeme vládnuť. No, Iggy, no, to je dobrý nápad. Ty normálne občas povieš aj dobrú vec. Počúvaj, čo ja budem sám v tej mojej strane? Ja tam pojem za tebou, neboj sa, Iggy, no, kľudne, ja behnem, akože ja už som rozbehol jednu stranu, hen toho modráka, teraz aj tvoju ešte rozbehnem. Ty sa neožívaj, škrčok, lebo ty už si dávno po funuse. Nechaj tu rozprávať dospelí, dobre? No však vy ešte dopadnete. Neboj sa, Mikino, dobre to bude. My len tak ľahko od seba nepojem, aj keď na oko, na toto, alebo na toto, to je jedno, a na oko, sme akože není spolu, vidíte? Jaj, to, dobre, dobre, dobre. Na oko. Mňa z vás jebne takto sa dohadovať, však vy ste ozaj už na hlavu. Kus furt, pakliči.